Takže dnes tu máme toto brutálne autičko s pohonom všetkých 4 kolies, maximálnou záťažou až 40 kg, ktoré odvezie dve detičky. Ako vidíme, máme to autičko, má dve rýchlosti, spiatočku a parking. Taktiež je možné prepínať predný pohon, teda zadný pohon alebo štvorkolku. Tu nás si vypíname alebo zapíname svetielka. Tuto štartujeme. Autičko má tiež USB výstup a možnosť pripojenia sa na rádio. Má diaľkový ovládač, vďaka čomu je autičko ľahko ovládateľné rodičom alebo komukoľvek, kto sa s dieťaťom vozí. Že je to detailne pekne spracované, má otváracie dvere, je to paradička. Tu je jednoducho vymeniteľná batéria, má dva kusy 12V 7 Ah batériek, ktoré sú uložené v tomto kryte. Sú jednoducho vymeniteľné a odpojiteľné od autička vďaka tomuto kabliku.